Havarijný stav trate, niekoľkomesačné prerušenia dopravy a desiatky kilometrov v náhradných autobusoch. Po rokoch ľudia na železničnom ťahu z Banskej Bystrice do Bratislavy cestujú vlakom priamo. To, čo je inde samozrejmosťou, bolo na tomto úseku roky pre cestujúcich iba snom. Do práce, na internáty či za vnúčatami. Cesta z Banskej Bystrice do Bratislavy sa po rokoch nielen zrýchli, no najmä bude bez prestupov do náhradných autobusov. No ja som šťastná veľmi, konečne, keďže študujem v Bratislave, že nemusí sa prestupovať. Tu batožinou cestovať, ale keď človek ide na letisko, tak to bolo dosť. Prestupovať nebolo bohviaké, lebo keď tu meškal jeden vlak, tak tu musel čakať na druhý vlak. Hlavne to komplikované územie vlastne okolo tej Novej Bane, tam sa striedali 30-ky s 50-kami, čo spôsobilo vlastne, že rýchliky meškávali na dojazde pravidelne 20 minút, čo úplne búra grafikon samozrejme. Potom sme začali chodiť cez Žilinu, ale to nabité vlaky, tiež meškania, no veľmi zlé. Problémov bolo za posledné roky hneď niekoľko. Komplexnou opravou prešiel úsek za Podhájskou cez Jesenské údolie. Vďaka plánu obnovy opravili náročný úsek za Novou Baňou v smere do Hronského Beňadiku a rovnako trať v smere z Kozároviec do Levíc. Rekonštrukcie stáli dokopy vyše 86 miliónov eur. Cieľom spomenutých projektov bolo najmä zvýšenie bezpečnosti železničnej infraštruktúry, modernizáciou zabezpečovacích zariadení, návrat do normových parametrov či odstránenie úzkych miest. Po novom trvá cesta vlakom z Banskej Bystrice do Bratislavy 3 hodiny a 37 minút. Stále je to skoro dvakrát dlhšie ako jazda autom či expresným autobusom. Na druhej strane vlastne žijeme v období konsolidácie a keďže máme starosti s väčšinou železničnej siete, tak v tomto prípade budeme radi, keď zachováme si ten stav v trate aspoň v súlade s pôvodnými projekčnými parametrami. Niekoľkomesačné kontinuálne výluky, na ktoré boli ľudia v posledných rokoch zvyknutí, by už na tejto trati aktuálne nasledovať nemali. Alexander Ernest, Slovenská televízia.